Dámy a páni, priatelia, milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní pravidelnej diskusnej relácii Žihadlo. Mojím dnešným hosťom je magister Michal Vojník. Dobrý večer. Dobrý večer, pani. Dnes sa budeme s týmto pánom zhovárať v prvom rade ako s chovateľom exotického vtáctva, ale skôr než prejdeme práve k tejto vašej veľkej záľube, pretože isto vás takto poznajú nielen Michalovčania, Zemplinčania, ale určite aj chovatelia na celom Slovensku, pretože už máte isté úspechy aj v zahraničí. O tom samozrejme budeme rozprávať dnes večer. Predstavte sa nám trošku z toho profesionálneho spektra, ako ste profesionálne pôsobili v Michalovciach. Lebo ste Michalovčan už dlhé roky, takže aspoň tak by vás zhruba naši televízni diváci vedeli zaradiť. No, tak po ukončení strednej všeobecno-vzdelávacej školy v roku 1967 som odišiel na vysokoškolské štúdia do Bratislavy. Neskôr som odišiel do Žiliny na ročnú dôstojnícku školu a bol som vyradený ako podporučík v roku 72. a premiestnený vojenskému útvaru do Trebišova. Tam som pôsobil vo funkcii veliteľa roty, aj veliteľa čaty predtým. No a potom z Trebišova som bol premiestnený do Michaloviec, kde som zotrval až do roku 1993. Čiže vás mohli Michalovčania poznať ako profesionálneho vojaka, ak to takto skrátim. A potom ste ešte chvíľu pracovali, tuším, mimo Michaloviec, áno, ako pedagogický pracovník. Tak v 93. roku mi bol zrušený útvar, vojenský útvar 3529 tu v Michalovciach. Vďaka 89. roku, takto aby som to charakterizoval. Vtedy sa robili veľké zmeny v armáde. No a bol som premiestnený raz do Trebišova, potom do Humenného, potom do Michaloviec, potom zase do Trebišova a už ma to prestalo baviť, takže v 98. roku som na vlastnú žiadosť odišiel z armády preč. Odišiel som do civilu, do zálohy na výsluhový dôchodok a v 99. roku som nastúpil do funkcie riaditeľa Centra voľného času vo Veľkých Kapušanoch, kde som pôsobil 5 rokov. Potom tam som bol pre zmenu zase odvolaný mestským zastupiteľstvom za pochybných všelijakých okolností, ktoré som vďaka okresnému súdu v Michalovciach vyhral a museli mi všetko uhradiť. No a potom som ešte rok pôsobil na základnej škole v Malčiciach a teraz som na dôchodku a plne sa venujem. Dobre, napriek tomu, že teda máte dosť veľkú prax, alebo pracovali ste medzi ľuďmi, podľa toho, ako hovoríte, už či medzi vojakmi, alebo medzi pedagógmi a žiakmi, v súčasnosti sa predsa len venujete, aj dnes ste tu hlavne preto, že ste významným chovateľom, a to najmä teraz chovateľom exotického vtáctva aktuálne, ale prejdeme teda k tej vašej genéze, ako ste sa práve k tej svojej záľube dostali teda ako mladý človek, predpokladám. No, to je trošku také kuriózne. A či to boli hneď exotické vtáci, alebo exotické vtáky, alebo ako? Bolo to tak trošku kuriózne. Už na základnej škole v 2. ročníku, čiže som mal 8 rokov, ma zaujímali zvieratá. V tom čase na prvej základnej škole, ktorú som navštevoval, bol mojím triednym učiteľom pán Zvada. Pán Zvada bol veľký chovateľ, ktorý na Straňanoch mal svoj chovateľský areál. Dalo by sa povedať, že má tam takú malú zoologickú záhradu. Ale ešte predtým, než som navštevoval jeho príbytok a jeho operence i ostatné zvieratka, ktoré mal na svojom dvore, tak som sa práve na tej prvej základnej škole venoval chovu priatky morušovej. Vtedy to bol taký boom, by sa dalo povedať. Hit, áno, a na základnej škole práve on tento krúžok viedol, chov týchto priadok morušových. Takže mňa si obľúbil, ja som sa o to staral. Neskôr som chodil k nemu aj domov na Straňany. No a tam som videl to vtáctvo. Od malička som tužil vtáčikov. No lenže, viete, situácia bola taká, že moji rodičia neovplyvali nejak moc finančnými prostriedkami a takto to bolo nielen v našej domácnosti a hlavne tam, kde sa ešte rodinný dom staval. Takže otec, keď zistil, že jeden kanárik stojí 120 korún a vtedy kilo mesa stalo povedzme 40 korún, tak povedal, joj, tak na kanárika ti peniaze nedám. Ale keď chceš, zariadím, môžeš sa venovať iným. No tak zabezpečil mi, že som mal králiky. Tak som začal s králikmi. Ku králikom neskôr pribudli potom holuby. K holubom potom... Tým králikom ste sa venoval napríklad v akej vekovej kategórii svojej? No už ako 8-ročný som začal. Uh-huh. To...
Ale to predsa len určite bol len taký chov... To bol sporadický chov. To bolo tak, že ma to bavilo, hej, mal som to rád, zvieratka. Ale mali ste iné zodpovednosti, čo je dôležité. No tak jednak učiť som sa musel takisto, pochopiteľne teraz musel som chodiť na trávu, respektíve na komanicu, na lucernu, na také veci. No vtedy, kde sa dalo? Nemali sme nejaké polia, kde sme si toto všetko vysiali a že tam som to mal. Takže ako 8-roční králiky, neskôr teda? Neskôr holuby k tomu pribudli. Už ako 10-ročný, no a potom až do toho roku 1964, kedy som odišiel na strednú školu, vtedy sme sa aj presťahovali z pôvodného miesta, z ulice Jana Holého, sme išli pod Hradok, no a tam už sme mali väčšie priestory, tak tam už pribudla aj hydina. No a už tam de facto som sa začal venovať králikom tak trošičku nie len takto sporadicky, ale už účelovo, že už som sa dal na stredné plemená. No a venoval som sa týmto veciam až do roku 1987, teda späť roku 1967, kedy som odišiel na tú vysokú školu a vtedy som chov musel zrušiť. Tak keďže ste prešli tými rôznymi druhmi toho chovateľstva alebo tých zvierat, tak čo podľa vás bolo, neviem, najnáročnejšie už či na financie alebo na námahu? Ak teraz odhľadneme, ešte nehovoríme o tých aktuálnych vtákoch, exotických vtákoch. Čo z toho, čomu ste sa ako mladí venovali, bolo také najnáročnejšie? Lebo trošku nám otvoríte možno dvere aj do toho portfólia chovateľského iných kolegov. Ja som mal to šťastie, že s mojím otcom pracoval pán Strejc, ktorý bol v tom čase už veľmi aktívnym chovateľom králikov, zaoberal sa chovom belgických obrov a francúzskych bananov. Čiže on mi dal ako malému chlapcovi, chcel ma k tomu pripútať, dal mi zdarma, neplatilo sa za to nič. Otec nedal mu, možno, že nejaké malo peňazí, že mu dal, ale skôr mi to tak dal darom, dalo by sa povedať. No a ja som si to potom rozmnožoval a na základe toho niečo som predal, niečo som si dokúpil, hej. Lenže zase na druhej strane bola dosť ťažká finančná situácia u nás, takže tieto finančné prostriedky, keď som nejakého králika predal, išli viac menej do domáceho rozpočtu. No a hovorím, v tom 67. roku, keď som odišiel už preč z Michaloviec, tak som to všetko musel zlikvidovať. No a potom som sa spätne k tomu vracal, už jak som bol vyradený v armáde, už jak som pôsobil v Trebišove a potom neskôr som sa naspäť vrátil do Michaloviec, tak naspäť som začal Tak sa vrátim obnovovať. naspäť. Z tých druhov zvierat, ktoré ste chovali a ktorým ste sa venovali, ktoré bolo také najnáročnejšie? Ono nedá sa nejak špecifikovať, že či to boli holuby, alebo či to boli králíky, alebo či to bola hydina. Každý druh zvierat má určité svoje špecifika. Určitú svoju náročnosť, nedá sa to takto jednoznačne porovnávať. Či z finančného hľadiska, či z hľadiska ustajnenia, či z vybudovania týchto priestorov, ktoré potrebné je, aby ten, ktorý druh vtákov, respektíve zvierat mal, hej. Niektoré zvieratá potrebujú menšie priestory, iné zase väčšie priestory, čiže to je vec toho druhu, ktorého chovali sme. Hej. No a nakoľko ja som choval 3 druhy a vždycky som bážil po tých exotických vtákoch, presnejšie po kanárikoch, takže svoju pozornosť som týmto smerom upriamoval viac menej. No a podarilo sa mi to vtedy, keď som sa oženil a môj svokor z hodou okolností bol chovateľ kanárikov. Takže takto som sa ja ku kanárikom dostal. Už ako 23-ročný. Takže vlastne neboli to rodičia, paradoxne, ale práve pedagóg na tej základnej škole a potom vlastne svokor, ktorý vás dotiahol už teda definitívne k tým kanárikom. Mali ste s tými ostatnými zvieratami v rámci drobnochovateľstva aj nejaké tie úspechy? Už či ako mladí, neviem, či už ako 10-roční, alebo ste chodievali na nejaké výstavy, alebo že či už aj tam ste začínali s nejakými ukazovať tie svoje zvieratá na nejakých výstavách. Lebo dnes sa budeme práve rozprávať o tom, že tie kanáriky, s ktorými teraz chodievate vonku, mávate veľké, takže či tam boli nejaké úspechy aj v tom čase? Mal som úspechy, áno, mal som úspechy. Také na niektoré, ale len na takých regionálnych výstavách. Mal som úspechy s králikmi, ktorým som sa venoval, pretože potom od belgických obrov som prešiel na stredné plemeno a venoval som sa činčilám, venoval som sa českým strakošom, potom albínom českým, venoval som sa neskôr už zemplínskym pastelovým a dalo by sa povedať, že s tými zemplínskymi pastelovými
som získal prvé ocenenie na Európskej výstave. V roku 1998 som získal čestnú cenu. S holubmi napríklad, mal som nádherných Rimanov holubov. Ja som sa špecializoval u holubov na tie väčšie plemena, na Kingy a na Rimany, tak s Rimanmi som dosiahol tiež veľmi pekných výsledkov, úspechov, pretože moje Rimany napríklad mali rozpätie krídel 120 cm. No to je ako pomaly jak orol nejaký, že každý mi ich závidel. To som dostal od jedného chovateľa, presnejšie povedané, zakúpil som si od jedného chovateľa z Karlových Varov a toto som sem dotiahol. Lenže hovorím, to bol taký chov, ktorý ma bavil z toho hľadiska, že chovateľstvo ma bavilo, ale vždycky som inklinoval k tým vtákom. No a už keď som prišiel z Trebišova v 76. roku, začal som u rodičov v rodičovskom dome stavať chovné zariadenie pre vtáctvo. No, postavil som 17 volier, potom som rozšíril dom i o svoj príbytok, takže sme sa v 80. roku presťahovali do rodičovského domu, s tým, že my sme bývali na poschodí, rodičia dolu na prízemí, už som mal všetko pod jednou strechou, dá sa povedať. No a vtedy som sa začal venovať papagájom austrálskej faune plus to boli tých prvé kanárikov. vtáky, ktorým ste Nie, sa prvé takto... boli kanáriky. Prvé boli kanáriky, ktoré som choval v bytovke. V bytovke ešte na Okružnej ulici, pamätám si, že To dnes už môžete priznať, lebo neviem si predstaviť, že dnes ešte naozaj niekto chová kanáriky v bytovke. Ale chovajú, Vážne? pravda, že chovajú. No, takí, ktorí sú skalní, aj tu v Michalovciach poznám veľa chovateľov, čo v bytovke A je to aj chovajú. dovolené? No, tak pokiaľ susedia sa nejak nesťažujú, tak asi hej. Dobre, tak prejdeme k tým kanárikom. No, takže ja som to mal na Okružnej ulici, kde som býval, tak tam som mal jeden chovný regál, to je 8 klietok, no tak tam s tým som začínal. Potom už vo vedľajšej miestnosti už som si zriadil, tam, kde bola taká špajza, bola dosť väčšia miestnosť, tak tam som si zriadil už takú chovnú miestnosť, viac menej. Niekto si to prerábal, kto mal dvojizbový byt, tak si to prerábal na detskú izbu, no a ja som to urobil na svoju chovnú miestnosť. Takže tam som začal už aj prvých papagájov chovať v takých klietkách, 1 krát 60 cm krát 60 cm, asi takých rozmerov, že som prisunul budku. No a prvých som mal takýchto papagájov spevavých, kde sa mi aj podarilo v tej bytovke ich odchovať. Dá sa povedať, že na kolene som ich odchoval. Neboli tam nejaké zvlášť veľké podmienky, ale vyšlo to. Potom som už zohnal si aj žaka, to už je vták, ktorý stojí trošičku viac peňazí, kvôli tomu, že chcel som sa s ním zaoberať, trošičku ho učiť aj rozprávať. No ale popri tom vždycky s tými kanárikmi som sa bavil. No a už jak sme sa presťahovali do rodinného domu, tak tam som už urobil jedno veľké chovné zariadenie a v súčasnosti to chovné zariadenie predstavuje 50 párov kanárikov. Teraz momentálne sa teda venujete už výlučne len kanárikom. Len kanárikom. Papagáje som zrušil, králíky, hydinu, holuby som zrušil, lebo som to nestihal robiť. Chodiť do práce, teraz z práce utekať na pole, kosiť trávu. Čiže je to hlavne, je to jediný dôvod, prečo ste sa teda rozhodli takto? Nemal som čas na to. Nemal som čas na to, takže som sa začal venovať aj týmto už len papagajom a nakoniec som zistil, že aj papagaj, že aj to je dosť veľa, pretože som už jak veliteľ útvaru som dosť často chodieval po služobných cestách a už som bol týždeň preč. A toto všetko ostalo manželke na hlave. Deti k tomu nemali vzťah. Musím takto povedať, že... Čiže v súčasnosti teda naozaj máte aktuálne teda tých 50 párov jaspisových, teda rôznych kanárikov. Presnejšie 42. Minulý rok som mal 50, toho roku mám 42 párov, 42. S ktorými začínam chovnú sezónu teraz v tomto roku. Dobre, tak poďme práve k tomu. Mňa to stále zvádza na tých jaspisových práve kvôli tomu, že aktuálne vždy častejšie, teraz v poslednom čase, keď sme robievali reportáže z vašich úspechov a z výstav, tak najčastejšie to boli práve s tými jaspisovými. Tak skúste nám teraz treba vyšpecifikovať, aké rôzne teda kanáriky vy chováte a čomu sa teda venujete. Skôr než pristúpim k tým jaspisovým kanárikom, tak by som chcel povedať, že kanáriky rozdeľujeme do niekoľkých skupín. Ono to, aj exotické vtáctvo rozdeľujeme ako také do niekoľkých skupín, ale špeciálne kanárikov rozdeľujeme do 3 skupín. Poznáme kanáriky spevavé, ktoré sa výlučne zaoberajú, chovatelia sa výlučne zaoberajú len ich spevom, ničím iným. Nezáleží na tom, ako vyzerajú? Nie, môže to byť strakatý vták, môže to byť čisto žltý, čisto biely a tak ďalej.
nezáleží na tom. Potom sú to farebné kanariky, tým sa venujem ja, ktoré sa tiež rozčleňujú na niekoľko skupín. Hej, to k tomu, až prídeme k jaspisom, tak to trošičku podrobnejšie popíšem. A posledné kanariky, ktoré existujú, sú tzv. Postavové kanariky. Tie postavové kanariky, tie chovatelia tam sa zaoberajú čiste len šľachtením ich postavy, vylepšovaním ich typu, veľkosti, postavy, postoja a takéto veci. A tam zase už nezáleží na tom, akú majú farbu? No, záleží, dá sa povedať, pretože aj u tých spevavých kanárikov by som zle povedal, že nezáleží tam na farbe, pretože okrem toho, že sa hodnotia len speve na výstavách, tak niektoré sú, ktoré sú tzv. Aj farebné spevavé kanáriky, tak tie sa hodnotia aj vo farbe. Takže tam záleží aj na farbe, že už nemôže byť hociaký. Ale u farebných kanárikov tam spev absolútne ani u postavových sa neposudzuje, nezohráva úlohu. Môže si buď nespievať, alebo spievať, jak chce, alebo akou rečou chce, jak sa hovorí. Ale tam je zase tá farba dominantná a u postavových práve, že ich vzhľad. To postavové kanáriky napríklad sú také kanáriky, ktoré majú rôzne všelijaké, to keď nejakú strapatú ženu, keď vidíte, že ráno stane z postele a je strapatá, tak tento vták je vtedy najkrajší. Čo najstrapatejší, tá najkrajší.